Dneska som si pre vás pripravil, že ďalšiu pičovku, že novú hru, že novú, ty stará jak ja, ale to je úplne jedno. One Armed Cook, čo znamená, že predstavte si, že ste takto, že vás rozpal dačo a hráte s jednou rukou ako úplne priebný. A tak ideme variť. Ty si neobjednal kornutky? Nie, no. Ty si kot? To si najpodstatnejšiu vec celej zmrzliny a ty to neobjednáš. A čo im to mám nakladať do ruky, ty kot? Daj im do ruky aj. Ježiši, on je jednotý. A kde im to mám dávať? Čo? Kde im to... Haló? No ty Druhé. čo Nie. ti jebe. Že this looks amazing, vieš čo je amazing, že tam budeš mať chlopí s potkanou, ty To čo on urobil s tým ten kuriér? Jemu tam vybuchol granát, či čo? To ako doniesol. Pomoc. A jebe mu. Čokolád. Aha, to čo tu je Piči. porobené? Veď on nám... tu On nám už pokus toho vyjedol, ten kuriér. Peti. Toto je aké rojebané. No ja som spotený, však to je ako v realite, len za toto dostávam holý kot. Ukáž, to čo tu prišla za rodina takých divných ľudí? Čo ti je? Prečo sú všetci takej tmavšej farby? Prečo sú... To má byť akože rasistické, že Ukáž? oni jedia oné. To vonku je čo smažené 70 stupňov, či prečo sú takí oni? Však nevypadá, že by vonku od horelo. Hej, máš. Aha, k***a, ona mi vzala sír! Ty čovina, ja ho tak nebudem, kde si. Ty k***a. Jebutá, tam si zales. Čo je to jebe? No mi sír vzala. Hej, som vyhodil. Toto je čo si ja neviem čo to je, toto je čo si ja neviem čo to je. Čakaj, idem tu robiť trošku poriadok, Choď do p***e. Ukáž? Tuto je čo? Čo tam je? Jedna vec, to mám p***y, choď do p***e. Čo je tuto? Jedna vec tiež, no to má tiež p***y, choď do p***y. Všetko povyhadzujem chlapci, čo si myslíte, že ja tu budem mať bordel, moje predajne? Ušla nám Ty a hej, kde tá myš? Aha, zase mi to bere, hej, poď sem ty p***. Hej, teraz sa dívaj ty Hej, priprav mi horný a spodný rožok, ty Rýchlo. Tu máš. Kde to je ty poď sem ty p***. No, hej ty k***a, jak ho mám zabiť? Ha? Neviem. Zajeb som ho? Môžem ho utopiť? Asi. Tu máš ty k***a, ukáž? Hodil som mu do vody, je v p***i, mám škrečka! Ty k***a, mám škrečka! Už som hasil 75 ohňov. Nejde to tam uhasiť, chápeš? Nejde, horím, nemám vodu. Dobre. Burger, prečo to je jeden zhorený? Čo ti to už jebe? Burger. Tu jaký tu je bordel? Tu vybuchol granát, bez To čo tá sa hompala na strope, pozri sa. To čo tam je, ty k***o. Daj to dole, do